Ok, get ready with me, dneska je piatok a chcem sa cítiť troška krajšie. Namalovala som si obočie, ako môžete vidieť, teda dúfam, že to môžete vidieť, ale toto mi troška ušla ruka a spravil sa mi flak, že aj pod obočím, takže to musíme nejako zakryť. Ide si spraviť taký úplne, že jednoduchý make-up. Začnem tým, že si dám tento korektor. Je to taký podobný korektor ako NARS, ale je od Shiglem, čiže zo Sheinu. Ja som si kúkala staré videá moje a cez leto som mala proste moju prime éru, áno. Tedy som mala úplne, že prime. Mala som dobrú pleť a proste celkovo som dobre vyzerala, áno. Mala som dobré myhalnice, všetko som mala dobre, všetko fakt. Dobré myhalnice, vlasy, telo, no. A pozerala som si také jedno video, že ako som si tam robila make-up a ja som si tam reálne skoro že žiadny make-up nerobila. Tak teraz si spravím taký istý. A začala som teda týmto. Už som si tento make-up robila aj do školy tento týždeň a ja som vám aj hovorila, na každom videu vám hovorím, že mne sa viacej ten make-up páči až potom, ako si ho spravím a proste nejaký ten čas stojí. Neviem, či chápete, čo myslím. Akože raz sa pozerám sem, raz sa pozerám do zrkadla, tak sorry. No proste, že spravím si make-up, nepáči sa mi a potom po chvíli, keď sa tak usadí, tak vtedy sa mi začne viacej páčiť. Tento korektor strašne rýchlo zaschýňa, čiže fakt hneď, keď si ho dáte, tak hneď to musíte blendovať, alebo si ho nechajte úplne zaschnúť, ale navrch si potom musíte dať aj, jak sa to volá, make-up. A potom máte úplne, že dobré krytie. Dobre, toto podobočím. Neviem, či to vidíte. Vidíte to. Tak to mi proste nepoje zakryť. A tomu sa mi to že zmizne to po viacerých umytiach. Tak. Ďalšia vec, čo som vám chcela povedať, teraz keď sa na seba pozerám do zrkadla, tak to je, že zblízka. Na budúci týždeň idem konečne na čistenie pleti. Hydra Beauty sa to volá. A chodím do salónu Monilux. V kuse vám natáčam videa, čiže asi to už viete a poznáte. Ale toto som vám chcela povedať, že odkedy tam chodím, už taký ten dlhší čas, tak som pochopila proste, že na čo sú tie čistenia. Úplne, ja vám to odporúčam všetkými 10. Moje pory, viete ako vyzerajú teraz, keby ste videli? Extrémne, extrémne veľké. A po tom čistení moja pleť je hladká, úplne hladká. Nemám skoro žiadne také, že veľké viditeľné pory. Fakt, ako ja vám vyskúšam natočiť také video, že kde vám ukážem moju pleť pred, že ako vyzerajú moje pory, lebo ja mám hlavne strašne veľké pory na nose. Čiže vyskúšam fakt natočiť také video, nech to tam je aj vidieť. Ale to sa akože veľmi ťažko natáča, lebo na kamere to nikdy nie je tak dobre vidieť, ako fakt, že naživo. Ale fakt, musím to aspoň vyskúšať, lebo to musíte vidieť. To je že najlepšia vec a strašne sa teším. Že tam idem už na budúci týždeň, lebo už to potrebujem. No dobre, a keďže mám nafarbené obočie, tak sa nebudem vyplňať, ale asi si troška dokreslím tento koniec, lebo bože, ja vždy, keď si ho vytrhávam, tak ja si vždy vytrhnem niekedy až moc z toho končeka a potom sa mi to nepáči a chcem proste, že aby to bolo také dlhšie. Vždy spravím tú chybu, akože mi to narastie potom, že rýchlo, ale použijem na to túto Fix Classy od L'Oreal. Bože, to ma strašne irituje, tento flak. Dobre, a teraz, čo som si robila v tom videu, čo som vám hovorila, že som si pozerala, lebo som tam vyzerala pekne, tak jediná vec, čo som si spravila, je, že som si dala proste bronzer. A keďže moja pleť je blečia ako moje telo, lebo si dávam samoopalovač na telo, dávam si aj na tvár, ale to mi vôbec že nedrží kvôli tým krémom a veciam, čo si dávam večer. Zoberiem si tento NYX Buttermelt bronzer a počúvajte, to musíte že strašne jemne s týmto, že strašne jemne, on je strašne pigmentovaný a keď tam toho dáte moc, tak ste s prepáčením, viete kde.
Viete, čo vám poviem, že sa mi zase vôbec nepáči ten make-up, ale o pár minút, možno o hodinku sa mi už bude páčiť. A to bočí ma sere. Ešte, že dneska nikam nejdem, možno. Možno. To je všetko teda. Obyčajný make-up. Takže tak.